Nenapadol ten detský vtip, on je pôvodne. Detský, bože, pôvodne a už je to tu. Pôvodne, je toto je slušný vtip. No veď vždy. Ako sa vrátil domov. Čo hovoril, že detský. Po dlhom čase a manželka mu išla otvoriť a on ju prázdne jednu. Udreli. A ono, za čo? Za čo? A on hovorí, však to, keby som vedel, tak ťa zabijem. Strašné. A proti tomu to je namierený ten istanbulský, my sme ktorý mali... nechceme schváliť.